Výnimoční sú tí ľudia, ktorí vedia, v čom to spočíva, v čom spočíva satanová hra. Keď vidíme tých zranených ľudí, ktorým pomáham, vidím v tom zmysel. Nezavinili si to sami. Oni niesli celý život tak ťažký kríž, ktorý im nedal Ježiš, ale pripravili sme si ho sami. Pri tom utrpení a všetkom, čo sa vtedy deje, sa oplatí pomôcť, pretože vidím, ako tí ľudia hľadali a trápili sa a zrazu nájdu mňa či nejaké ďalšie spoločenstva. A zrazu Boh im ukazuje svetlo a hovorí, netráp sa, ukážem ti svetlo. No sú aj ľudia, ktorí si tieto problémy zavinili sami a to je veľká tragédia. Ako naposledy, keď som mal skúsenosť s jednou dievčinou, v takých chvíľach sa nepýtam, ako sa to stalo. Žalostila a prosila ma o pomoc, že trpia tak ďalej a tak ďalej. Pýtam sa jej, robil si nejaké hlúposti, že nie, nič také, musím to mať z rodiny alebo niečo také. Keď prišla, bolo strašne horúco, ledva som sedel na stoličke. Začali sme sa rozprávať a ukázalo sa, že niekoľko rokov bola prostitútkou, takmer 20 rokov nechodila do kostola a ja vravím, a to je podľa teba nič? 20 rokov nechodíš do kostola, si prostitútkou a to je nič? Ty si robíš so mňa srandu, bol som už tak nahnevaný. A ty sa dnes divíš, že sa ti zmieta život? A ešte mňa tým otravuješ? Divíš sa, keď si povedala Pánu Bohu nie? Viete, bola taká doba. Aká doba? Taký som bol už nahnevaný. Držal som sa už len tak, ako sa hovorí, na lásku. A vravím jej, čo teraz? Čo mňa čaká množstvo ľudí, ktorí naozaj potrebujú pomoc, naozaj si nič nezavinili sami, ale majú to z rodín a z rôznych udalostí. A ty si 20 rokov hovoril Bohu nie, si prostitútkou a čuduješ sa, že trpíš? Jasne, že som s ňou niečo robil, ale bol som taký nahnevaný, lebo ma oklamala po telefóne, keď mi tvrdila, že sa muselo stať niečo v rodine, že ona bola v poriadku. Vravím jej, nie, ty si do veľkej miery to zavinila sama. Takže, ako sami vidíme, vidíte, môžem hovoriť a hovoriť. Každý z vás má svoje skúsenosti. Keď tie rany ostanú odkryté, hovorím vám, každý z nás má skúsenosti, rovnako ako ja. Aj nado mnou sa modlili. Každý z nás je zranený. A obzvlášť z detstva a z mladosti. Pretože, ako som už vravel, že Satan na nás najčastejšie útočí v akom veku? 15, 25. Keď má človek 12, 13 rokov, chodí sa do kostola, ide na prvé sveté prijímanie, nejakú birmovku, nejaké katechézy a po dosiahnutí 15 rokov, čo sa deje? S Bohom kostol, s Bohom Pane Bože, s Bohom modlitba a začína sa už voľná jazda bez zábran. A v tomto momente sa to začína. Idem na univerzitu a vieme, čo sa tam deje. To je to obdobie, kedy zo seba zliekame ten tancier, akúsi ochranu, ktorú sme mali. Dokonca aj nejakú tú službu, ktorú sme konali, keď sme sa pripravovali na birmovku. To všetko zanechávame a hovoríme. Ďakujeme pekne, už som slobodný, veď predsa máme 21. storočie. No a toto a to sa v plnom rozsahu začína. Diabol už vie, čo má robiť. On ťa veľmi dobre pozná. On vie, koho má na teba poslať. A vysiela svojich najlepších. Niekto má problém odvrhnutia, zranenia od otca. A on už vie, že budeš mať problém so sexualitou, masturbáciou. Tak ti teda pošle takých ľudí, ktorí ťa navedú na rôzne internetové stránky, predstavia ťa nejakým kamarátom, kamarátkam, partii. Človek si to ani neuvedomuje, ale ide a je navádzaný. Ide akoby to do takého lievika, trochu sa obije a nakoniec vchádza čoraz užšie a užšie a nechá sa tým viesť. Zrazu nemáme kostol, nemáme vieru, žiadnu ochranu a vtedy nastupuje silný úder. Samozrejme, je zlo prezentované ako dobro, dobro ako zlo, takže sme v bezpečí, cítime sa dobre, veď predsa som veriaci, som pobirmovaný, aj do kostola niekedy chodím, na svetenie jedal na Vianoce,
na spoveď idem trošku zaklamem, poviem kňazovi zo pár veci, veď predsa on nemusí všetko vedieť. A tu problém rastie, rakovina vo vnútri začína pučať. A v tej chvíli sa to začína, odpadnutie od cirkvi, problémy, potom sa ukáže nejaké dievča a tak sa to robí, sobáš, nesobáš, no čo? To nie je problém, pôjdem na spoveď, veď Pán Boh mi odpustí, veď ma miluje. No a ten tam dole je veľmi šťastný a podsúva ti ďalšie veci. A po čase si už tak poranený, poranená, že nie sa čudovať, že manželstva netrvajú dlho, vzťahy takisto. Dieťa tu, dieťa tam, celý náš život sa rúca od základov. Takže s takýmito ľuďmi sa človek stretáva a často neviem, čo s nimi. Niekedy ani neviem, z ktorej strany začať, čomu sa skôr venovať, lebo je z neho troska. Keby som stal pred takým zničeným domom, neviem, čo začať. Či začať s základmi, či opravou strechy, či podlahu, proste neviem. Vtedy si poviem, Ježišu, odkiaľ mám začať? A vždy vravím, skôr ako prídeš, musíš mi dokázať, že chceš, že sa chceš navrátiť. To nie je tak, že ty prídeš, lebo ťa tu bolí a ja som nejaký guru, ktorý sa pomodlí nejakú modlitbičku, vloží na teba ruky a zrazu budeš v poriadku. Budeš navštevovať rôznych kňazov, ktorí takto robia a takto ľudia cestujú po celom Poľsku a hľadajú uzdravenie. Ale o to tu vôbec nejde. Nejde tu o to, že či nejaký kňaz má väčšiu moc alebo menšiu. O to tu vôbec nejde. Čiže vravím, ak chceš, tak 3 mesiace, nie iba v nedeľu. Ak môžeš, tak každé ráno choď do kostola v priebehu dňa. Chod do kostola, každý deň maj ruženec v ruke, generálna spoveď z celého života, dohodni sa s kňazom, nielen tak v budke, keď sa môže z toho vyvliecť, dohodni sa s ním na niekoľko hodín. Úprimne vám poviem, sú ľudia, ktorí to robia a povedia, urobím všetko, už nemôžem takto žiť, chcem sa vrátiť k Bohu. A toto sú pre mňa vzácni ľudia, lebo viem, že keď im pomôžem, tak začnú žiť úplne iný život. Väčšina, až 90% ľudí, ktorých mi Pán Boh poslal, s ktorými sme ťažko pracovali, nájdu v sebe nový život a sú nesmierne šťastní. Potom mi po mesiacoch, niekedy rokoch posielajú maily a hovoria, koľko vecí sa zmenilo. A ďakujú, že sa budú za mňa každý deň modliť. Ja im odpoviem, ďakujem za modlitbu, ale ty sa drž, lebo ak niekto povie, že príde ku kňazovi a on sa nad ním pomodlí, lebo ma bolí tu a zase toto necítim sa dobre, pýtam sa, a do kostola chodíš? Nie, nechodím. Raz prišla za mnou jedno dievča, na ktorej som dosť dlho pracoval a všetko bolo v poriadku. Ona sa rozhodla presťovať z Manchesteru. Je to ako taký kus cesty z Krakova či zakopaného do Varšavy. Po 2 rokoch mi zavolala, že sa necíti dobre, veľmi dobre, všetko sa začalo vrácať. Tak jej vravím, teda príď. Keď prišla, sadla si, bola to Angličanka a ja sa jej pýtam, a kto ťa tu priviezol? Môj boyfriend, môj frajer. Dobre, počujem. Ty si spolu s nejakým chlapcom? Áno. A žijete v čistote? Nie, nie, nie. Máme normálne sex. Tak ja vravím s Bohom. Keď sa rozídeš s tým chlapcom, môžeš príť ešte raz a odišiel som. Ona bola v takom šoku a ja som povedal, že tých 5 hodín cesty autom bolo zbytočných. Keď žiješ so svojím frajerom, spomeň si, že som ťa varoval. Máš s ním normálne sex a prídeš, lebo začneš mať prejavy, tak sa nečuduj. S Bohom. No a po mesiaci mi zavolala opäť, s frajerom sa rozišla, prídem s kamarátkou, prímete ma, vravím, nech sa páči. No a dostali sme ju naspäť do normálu. Ako hovorím, bezhľadnosť. Je to rovnako, ako keby si fajčil, dostaneš rakovinu, liečíš sa, zapalím si iba jednu. V takom prípade ti lekár povie, dovidenia. Môžete si fajčiť ďalej, veď to je predsa normálna vec. S pijanom nikto nebude rozprávať, pokiaľ nepovie, že prestane piť odnes. Nestačí iba pokúsim sa, pijan klame, lebo on môže prestať. Môžeš prestať fajčiť, ale nechceš. To isté je, sa deje aj tu. Môžeš zanechať hriech, ale nechceš. Viete, aké je najväčšie pokánie pre ľudí závislých od sexu? Na znak
pokánia sa nebudeš modliť ruženie či litanie Božej Matke, ale choď a vymaž všetko, čo je v tvojom milovanom počítači. No, do keľu. To predsa nemôžem urobiť. A pýtam sa, prečo? Ja to nebudem pozerať, ale tie stránky nedokážem vymazať. To nie je možné. A tu vravím dovidenia. Aké je to predsavzatie, že sa napravíš? Musím ísť na to oveľa drastickejšie. Vezmi ten počítač a zošrotuj ho. Vymeň disk, aby na ňom nebolo vôbec nič. A viete, že niektorí aj to takto robia, vravia mi, vzala som laptop a zošrotovala som ho, zničila som ho, vymenila som disk, aby na nich už nebolo vôbec nič. Chcem začať od nuly. Samozrejme, počítač je potrebný v práci, ale také niečo, seknutie so všetkým. Mnohí sú tak previazaní, že to nedokážu urobiť. Radšej sa budú modliť rúženec, pôjdu do kostola, ale nemôžu seknúť s takouto základnou vecou. Prestaň a vylej všetky fľaše do záchodu. Až taká je väzba. A v tomto všetkom samozrejme pôsobí Satan. To všetko sú väzby. To nie je iba problém slabej vôle. On ťa tu jednoducho má. To sa nazýva negatívne väzby na dušu. Keď si predstavíte rybárov, ktorí hodia, z udice háčik a ten sa zarie do ryby. Ten sa nedá len tak vybrať, musíš vedieť ako. To isté platí aj tu, že to nie je iba obyčajná slučka, ale je to hák, ktorý má na koncoch ďalšie hroty. Tak to pôsobí Satan. Už keď ťa má raz, tak ťa drží až dovtedy, kým ho neodstraníme odborne. Sám sa neoslobodíš, nemáš silu, jedine v prípade, že začne pôsobiť Božia milosť. Aj takéto veci sa stávajú, ale to už sú zázraky, uzdravenia. Stáva sa, že niekto sa prechádza po nejakej svätyni, pomodlí sa a zrazu sa všetko odplaví. Stávajú sa tak aj také veci. Boh môže všetko, ale štandard je to ťažká práca, pri ktorej musíte byť skúsení a nepretvarovať sa. 50-ročný chlap sa pretvaruje a myslí si, že o sebe, že má 20 rokov. Všetci si myslíme, že sme pekní, mladí, nesmrteľní, šťastní. Nosia masku jednu za druhou a to aj na záchode. No pod maskou je Yellowstonský vulkán, ktorý častokrát vybuchne a všetko tomu nasvedčuje. Tak to v dnešnej dobe vyzerá. Cirkev je už viac ako 2000 rokov. Netrápme sa. To nám hovorí diabol. Je to ako jazda autom rovno. Rozbehni sa a choď k priepasti. Neboj sa, všetko bude dobre. Ale Pán Boh nám dal slobodnú vôľu, rozum, aby sme mysleli a niečo so sebou urobili a nie ísť rovno, ako to povedal, do pekla vedie široká cesta a mnohí takto to hovorí. Mnohí si ju vyberajú. Na druhej strane a úzká je cesta do neba a nie každý ňou prejde. Toto sú slova evanjelia. A kde je teda tá masovka? Čiže nenudím vás? Ešte nespíte? Keď vás budem nudiť, povedzte, za chvíľu sa môžete ešte niečo opýtať. Chcel som vám rozšíriť obrazy, aby ste videli, ako to všetko funguje. Neviem, či by nemala byť už nejaká prestávka, nemám hodinky, takže neviem. Už máme dať prestávku, sestrička? Aha, myslela som, že ma sestrička chce už zrušiť. Takže, aby ste rozumeli, chcem vám dať taký obraz o tom. Ani ja som to predtým nevidel. Ja som to v tieto súvislosti nevidel. Všetko bolo fajn, ako vravím. Mám veľký, plochý, farebný televízor s najvyšším HD rozlíšením, ale nevidím v ňom nič trojrozmerné. Ja som to nevidel a pritom až tam sa nachádza bojové pole. Nie na pekných fasadách kostolov, žiadne och, ach, uch. Koľko je tu ľudí, aké je to krásne, koľko ľudí pred Veľkou nocou stojí v rádoch na spoveď. Ale povedzme si opravdu, koľko tých spovedí je svetokrádežných, koľko pretvárky. O tom poviem možno niečo viac zajtra mladým. Poviem taký príklad. Oče, mal som zlé myšlienky, zrešil som trochu aj skutkami, viete, o čo ide a viac si už nepamätám. A kňaz povie, dobre, pomodli sa nejakú modlitbu. Ve, to je na smiech. A ten dole sa z tohto smeje. Potom sa ukazuje, koľko duchov tam vchádza a akí sú to duchovia. A to všetko treba pomenovať. Ak veci nenazvieš po mene,
tak tá spoveď je svetokrádežná. Dokonca na západe kňazi hovoria, povedz mi jeden hriech, ostatné ma nezaujíma, ponáhľame sa. Niektorí ani nemusia vymenovať hriechy, stačí všeobecne odpust Pane Ježišu a dostanú rozrešenie. Sú také prípady a mnohí ešte vravia, že už ani nepotrebujú chodiť na spoveď, lebo Pán Boh je dobrý, stačí chodiť na príjmanie. Na západe to takto funguje, 95% ľudí v kostole ide na príjmanie. A ty môžeš rozprávať, ty sa môžeš rozohniť. A čo? Veď nie sú žiadne problémy. Všetko je už tak prehnité. A keď začneš požadovať zmeny, tak si pometený, či ako sa tomu vraví. Alebo ti preskočilo. Ako keď mi povedali v jednej farnosti Jersey, odchádzal som z farnosti, bola to obrovská farnosť a povedali mi, you are too religious. Si príliš nábožný. Príliš nábožný kňaz. To znamená, že hovoríš pravdu? To znamená, že hovoríš pravdu. Niektorým ľuďom som sa nepáčil, lebo som príliš nábožný. Pri oltári som asi veľmi málo hovoril, čo chceli počuť a nerobil som show, že ako je nám dobre. Tak sa to dnes robí v Amerike na západe. Robím takú malú show, aby nám bolo dobre a veselo. To je tá obľúbna kríza, ktorá sa k nám votrela do našich radov. Dnes sa hovorí o čistote sem. Tam prichádza tá elita ľudí, ktorí sú pozraňovaní, ale chcú. No na druhej strane, keď som včera prišiel, videl som, že na jednej strane tu bola svätá hodina a na druhej strane zábava. A človek sa nachádza ako keby medzi dvoma svetami. To počuť. Chválim ťa, Ježiš, tu počuť. Nejaká ľudová pieseň, nejaká druhá ľudová pieseň. Ja nemám nič proti zábave. Rád počúvam hudbu, ale zrazu tu boli dva svety. Jedna strana, kde mladí ľudia kľačia a druhá strana, na ktorej vieme, čo sa deje. Takže predo mnou sa ukázal taký obraz. Stal som na hranici. Strana, ktorá reprezentuje svet, všetko je fajn, bavme sa, píme a na druhej strane kľačíme na kolenách a modlíme sa. Ježišu, voveď ma do večnosti. Pre mňa to bol taký obrovský šok. Ale ako som už vám vravel, ja už veriť nemusím. Ja viem, čo dokáže Satan urobiť. Mal som 17-ročné dievča, pekné dievča. Ale sami viete, že keď bola tak pekná, viete, čo robila non-stop. A s každým, s kým sa dalo. Keď som prišiel do kostola, keď ma čakali, pretože to bolo mimo moju diecezu, dievča už bolo spútané a začalo šalieť. Sedel som pri nej asi 7 hodín so fľašou vody. Ľudia sa modlili a Satan len hovoril, tá ku je moja, nechaj ma na pokoj, nechaj ju na pokoj, tá ku je moja, nechaj ju na pokoj. To bolo niečo strašné. Ona bola neprítomná niekoľko hodín. Bola úplne posadnutá a Satan chrlil a chrlil, hovoril, čo sa stalo, ako sa to stalo, kedy do nej vošiel, na hodiny, do detailov, s kým, po mene. Jej mama až zozelenela. Boli tam ešte ďalší ľudia. Ja som nepoznal som ich, ale prosil som ich, aby to boli ľudia, ktorí sú blízko Boha. Ale prišiel aj jeden chlapík, ktorého som nevidel. Nebol až tak blízko Bohu, bol len zvedavý a chcel to vidieť. Počas modlitby na neho prehovoril. A čo ty, Jožko? Čo ty? Striedaš partnerky a začal vymenovať ho po mene. Keď Jožko utiekal, myslel som, že preletí cez zatvorené dvere. Utiekol. Tak to je. My si myslíme, že máme dočinenie s kamošom? Máme dočinenie s padlým anielom, ktorý je miliónkrát inteligentnejší než všetci ľudia dohromady. On o všetkom vie, obzvlášť všetko, čo je nevypovedané. Myslí si, že sme podvodníci. On ti povie, Jožko, ty si tu? A čo tu ty robíš? Bolo to žalostné, ako vo filme. Raz také dievča máš. Ty veríš Boha, veď ti do kostola nechodíš. Všetky oči sa pozreli na neho. Jožko vstal, ani neotvoril dvere a už ho nebolo. A tak to je. Otvárajú sa oči a zistujeme, čo všetko o nás diabol vie. Všetky tie hnusné veci, ktoré sme urobili niekde v tmavej izbe a myslíme si, že nás nikto nevidel,
A my sme na omyle. Sme na veľkom omyle. Spomínam si, že keď som robil exorcizmus 16-ročného chlapca, boli tam rodičia, ľudia a ďalší. Bolo to hrozné. Ako by som pozeral nejaký hollywoodský film. I v istej chvíli oslovil Satan aj mňa. A ty si tu tiež? Pamätáš, keď si mal 17 rokov v júli o 11. sa stalo to a to? A mne až sánka spadla. Niekedy som sa asi z toho nevyspovedal. Stávajú sa také veci. Všetky nevypovedané a skryté hriechy on pozná. Nikdy nezabudni na spovedi povedať všetky hriechy. Vidíte, akú moc má sviatosť zmierenia. Všetko, čo sa stalo, keď som mal 17 rokov, mi vravel. Pamätáš, čo sa stalo v lete? Pamätáš na tú udalosť? A potom začal miešať pravdu s klamstvom, aby ma zastavil. Hovoril najprv pravdu, ja som vedel, čo je pravda, ale ľudia to nevedeli. Viete si asi predstaviť, ako to vyznelo, keď si začal vymýšľať. Pamätáš, ako si tam súložil? Ja som vedel, že to nie je pravda, ale ľudia to nevedeli. Všetci na mňa pozerajú a ja vravím. Máte z toho taký pocit? Chcem vám len ukázať, ako je to s nevypovedaným hriechom. Človek má pocit, že keď má 30-40 rokov, tak on nevie, čo robil. Keď si mal 12-13 rokov, mýliš sa, on to vie. Takže to bol taký malý príklad. Preto je dobre vykonať si tzv. Spoveď, generálnu spoveď. To nie je môj nápad. Nechcem sa nikoho dotknúť a nikoho sa nedotýkam, pokiaľ tento človek nejde na sviatosť zmierenia. Pokiaľ nepôjde na spoveď, tak dovidenia. Príď, keď budeš po spovedi. Problém je, keď niekto žije, ako sa to hovorí, na hromadke. Keď niekto žije bez väzku manželského a má deti. No nemôžeme to tak nechať, ale ako mám pomôcť? Aj keby som sa postavil na hlavu, ten Satan možno odíde, ale pri najbližšej príležitosti sa vráti, lebo v tomto prípade je pohlavný styk hriechom a nie požehnaním. A tu je otázka, čo mám robiť? Preto ľuďom, ktorí žijú v hriechu, vravím, že pomôcť sa dá, ale je potrebné prinavrátiť sa k Bohu, aby sme sa mohli vôbec začať rozprávať. Ale keď sa to nedá, tak rovnaký problém aj s ľuďmi, nekatolíkmi. Nie sú sviatosti, nie je spoveď, nemáš nástroje. Veľakrát ma považujú za nejakého guru. Tu ma bolí zub, otče, spravíte s tým niečo však. Kňaz má moc, no on to dokáže. Ja mu vravím, choď niekam s tvojou mocou. Mám kňazskú moc a moc viery. Každý z nás má vieru. Každý z vás môže konať modlitby oslobodenia. No ľudia si myslia, že nemajú žiadnu moc, ale mnohí si myslia, že je to ako New Age. Mám moc, som veľký, cestujem. To je nezmysel. To všetko je jeho mocou, ale je aj to tvoja viera tiež. Tvoja viera ťa uzdravila. Choď a viac nehreš, povedal Ježiš. Ale keď sa niekto stále vrácia k svojej konkubíne či partnerke, ťažko povedať, viac nehrieš. Oče, veď mám takmer 30, nebudem predsa žiť v čistote, nie. Čo sa tým dá urobiť? Neviem. Budem hovoriť ešte niečo večer, rozprávať aj zajtra, niečo poviem. No budete to viac osobné, každý z nás sa v tom môže nájsť a večer zase budem o tom hovoriť, o slovách Satana pri exorcizmoch. Tomu sa budem venovať, pretože keď Satan je nútený hovoriť pravdu, hovorí neskutočné veci, on to nechce povedať, ale hovorí. A to je ďalší dôkaz toho, ako nás Pán Boh miluje a ako nás Satan nenávidí a aká je jeho stratégia. Nechce nič povedať, ale Božou mocou musí hovoriť pre naše dobro. Jednoducho sám seba usvedčí. Mal som raz takú skúsenosť, tak ma raz nahneval, lebo tak sa prisal, ako keď sa chobotnica pricucne chápadlami. Tak sa pricucol, že som všetko vytrhával, no nedarilo sa mi to, lebo mala také háky, istá Irka,
ktorá mi to sama povedala, že má tu nejaké háky. Tak som si kľakol a začal som tie háky duchovne vytrhávať. Bol to neskutočný vreskot. Zrazu som zbadal, že v nej niečo začalo pobehovať. Rovno pod kožou sa to hýbalo, ale bolo vidieť, že čary miznú. A poviem vám, naozaj, bol to boj na život a na smrť. Chcel som ešte niečo povedať, ale zabudol som, čo som vám chcel vlastne povedať. Áno, sám seba usvedčil, ale chcel som niečo povedať s tou Írkou. Sám sa usvedčuje. Vrátim sa ešte k tej Írke. Poviem ešte jeden príklad. Pamätám, že to bol už posledný v poradí, piaty exorcizmus. Žena kričala a kričala, mladé dievča z Polska. Chodila tu dlhé roky ku mne, prišla na 3 dni presne. Nie Božie narodenie, ale na Corpus Christi, čiže Božie telo. A ten diabol už jednoducho nebol schopný. Ani my sme už neboli schopní. Bola s nami skupina ľudí, kľačím pred ňou, celý takto poopľúvaný. Dal som na ňu ručník, lebo stále na mňa len pľula, koľko mohla. Videl som, že diabol ustupuje a z posledných síl vykríkol, ja by som ťa zabil. Ale ona ťa ochraňuje. Ja by som ťa už toľkokrát zabil, ale ona ťa ochraňuje. Ja som sa rozplakal ako malé decko. Nemohol som počuť krajšiu správu, kto je ona. Vieme, Božia Matka, diabol nikdy nepovie Mária. Ona ťa ochraňuje. Diabol Božou mocou hovorí to, čo nechce. Dostal som tú správu a v tej chvíli bola tá žena oslobodená. Do miestnosti vošla Mária, videl krásnu nevestu, lebo som sa k nej utiekal a prišiel Páter Pio. Jemu som povedal, vezmi si moje ruky, starec. Bola oslobodená, kľakla si predo mnou, položila si svoju tvár sem a začala silno plakať. Poznáte to, neuveriteľný pláč. A pamätám si, že celá moja košela bola od slz. Celú košelu som mal od slz. Všetci plakali, lebo to bolo niečo úžasné. A táto žena išla do Medžugoria, lebo som jej povedal, keď sa vrátiš do Polska, musíš ísť do Medžugoria. Ona bola tak doráňaná, že o tom ani nechcem hovoriť, ale je to neskutočné. Hovorím jej, musíš ísť do Medžugoria. A ona vraví, že nemám peniaze, v Polsku mám nejakú prácu za 1500 zlotých. Môj farník vybral z vrecka peniaze a dal jej, tu máš. Jednoducho vybral z kabáta, tu máš, dal jej 200 libier, čiže asi 1000 zlotých. Predstavte si, vrátila sa do Polska, vzala si týždeň voľno, po pár týždňoch mi napísala, že sa jej ušlo posledné miesto v autobuse do Medžugoria. Nádherný príbeh, aby som vám ho celý porozprával, ale nemám na to čas. Keď teda bola v Medžugori, uvidela Božiu Matku. No, keď sa vrátila domov, zmenila úplne svoj život a dnes je jednou z najšťastnejších žien na svete. Čiže toto sú také prípady, v ktorých Satan, pozrite sa, diabol aj teraz, pozrite sa, ten hluk. Svetenú vodu na neho. Vedel, kam prísť a kedy. Takže, ako vravím, diabol mi povedal to, čo nechcel a bola to pre mňa najkrajšia vec, akú som mohol v živote dostať. Ja by som ťa už toľkokrát zabil, ale ona ťa chráni. Takže ja nemusím veriť. Ja viem, že ona ma ochraňuje. Určite nesmiem byť hlúpy, musím byť rozumný, ale viem, kto za tým všetkým stojí. To sú tak pekné veci. Môžete ma, tak ako tu stojím, pokrajať na kúsky, ale ja viem, že to, čo hovorím, je pravda.
je pravdou. Takže tady som chcel hovoriť o tej druhej a zabudol som. Tá žena videla Božiu matku v Medžugorí, nenapísala mi presne, čo sa stalo, povedala len, že mala neskutočné zážitky a že v istej chvíli videla aj našu matku a povedala jej, tvoj život je v mojich rukách, už sa neboj. A že bola posadnutá 38 rokov celý svoj život od počiatku a Božia matka jej povedala, že od tej chvíle ťa držím vo svojich rukách. No a dnes táto žena sa oddala do služby Božej, povedzme to takto. Povedala mi, že sa za mňa modlí každý deň. To je to najkrajšie, čo ti niekto môže povedať. To sú úžasné príbehy. Celý jej príbeh ukazuje, ako funguje diabol. To by sme mohli rozprávať hodiny, ako zavádza, čo sa stalo, ako odpadla, ako padla a ako ju nakoniec Pán Boh oslobodil. Ale to všetko sa stalo nie jej vinou. To všetko sa stalo, keď bola ešte nemluvňa. A viete si asi predstaviť, čo sa stalo. Samotný otec, ktorého tak milovala, sa ukázal byť najväčším bastardom, akého si dokážete predstaviť. Takže v tom boli všetky problémy a zranenie. Pre neho bola najmilovanejšou dcérkou. To všetko boli diablové lži. Najmilovanejšia dcérka, no slúžila mu na niečo iné. Ale týmto smerom išiel Satan. Aj to potvrdil rozpoznávaní, ale aj potom. Ale keď prišla za mnou, hovorila mi o tom, že nevie, na čo prišla, lebo sa cíti dobre a podobné reči, tak som sedel oproti nej a vravím jej, myslím si, že ste posadnutá. Akože posadnutá, len si vymýšľate, neviem, na čo som sem vôbec chodila, škoda času. Cítim v tom nejako veľa agresie, známe slova, škoda času. A v istej chvíli som sa spýtal, či sa nad ňou môžem pomodliť. Nech sa páči, povedala. Postavil som sa zo zadu, položil som ruky a začal som sa modliť. 20 minút sa nič nedialo, ale potom začala robiť takto. Ako keby cítila mravčenie, začala byť nespokojná, ale nič také zvláštne. No a po 20 minútach sa to začalo, až som podskočil. Zrazu odo mňa odskočila a hovorí, choď to odo mňa z plného hrdla. Prepač, Pane Ježišu, ale takto mi to povedala, zakričala. Vo chvíli, keď mi to povedala, začali sa prejaviť, pretože diabol už nevydržal. Chcel sa čo najdlhšie ukrývať, ale nevydržal to. Verím, že sa tento mesiac stretneme. Ona o tom ešte síce nevie, ale možno sa stretneme. Bude to veľké stretnutie po roku. Vidíte, mnoho je takých prípadov. No to všetko vám hovorím, aby ste videli, ako to funguje. Aj keď si prečítate všetky tie onety, poľský nejaký spravodajský portál a reportáže o všetkých tých Woodstockov, ktorí sa včera skončili. Čítame, že všetko bolo brutálne a super. Pán Dársky, deadmetalový spevák, je super chalan. To sa jednoducho nedá. A rozprávajú to ešte aj kňazovi, až sa mi žalúdok obrácia. A čo vy vlastne, o čom vy to vlastne rozprávate? Zobuďme sa. Nechcem vidieť Satana za každým stromom. Nechcem si namýšľať, že všade je diabol. Ale pustili sme ho bohužiaľ všade, do našich rodín, do nás, do našej sexuality, do našeho mozgu, všade, do inštitúcií. Veď to, čo sa dnes deje, to nie je už len, že je niekoľko posadnutých. To sú celé skupiny posadnutých ľudí, celé inštitúcie. Už to nie je len o jednom človeku. To, čo sa dnes deje, aj v cirkvi, povedzme si úprimne, už to nie je cirkev, ktorá bojuje. Videli ste ten film s Gibsonom, Braveheart, Statočné srdce. Fantasticky o tom filme hovoril jeden americký kňaz, ktorý ho dával za príklad. Muž je stvorený na boj. Muž je stvorený na boj brániť svoju ženu. Dnes už nevieme, kto je chlapec a kto baba.
Ale muž bol stvorený na to, aby bránil ľud. Presne ako v tom filme v Škótsku, oni sa lúčili so svojimi ženami a išli bojovať proti nepriateľovi, lebo vedeli, že musia chrániť svoju dedinu či mesto. No a čo dnes? Bráni muž svoju ženu? Podvádzajú, ešte ju aj opustí. Bojuje dnes muž alebo kňaz za svojich farníkov? Ale tam. Čo tam? Je mi tu dobre starať sa o seba? Bojíme dnes za tých ľudí? Dokážeme byť na fronte? Ako napríklad tu kňaz Slavek, ktorý rozpráva otvorenie, on bojuje, toto je jeho front a vie, o čom hovorí. Môžu im aj napľuť do tvárek hovoriť, že sú to pometenci, nejakí trhnutí ľudia, že ich treba zavrieť, vyhodiť z kostola, ale tak to vravia. Oni všetci sú vojaci. Ale koľko takých vojakov máme? Potrebujeme ich. Obzvlášť dnes, rovnako aj u vás. Si muž bráni svoju ženu? Je pre teba kráľovnou? Pre mňa je kráľovnou Mária. To je moja žena. A keď Mária nebude mojou kráľovnou a ženou, ktorú budem brániť, tak asi si viete, čo sa môže stať. Si viete predstaviť. Každý muž potrebuje ženu. Dokonca aj kňaz. Je to pre nás prirodzené. Preto je Mária pre mňa v inom význame, ale musím ju brániť, pretože je mojou kráľovnou. Ona ma ochraňuje a ja ju musím brániť. Ju a kráľovstvo jej syna. A vieme, čo sa stane. Prestaneme bojovať. A práve tento boj, bojový prvok, o ktorom chceme dnes hovoriť, sme stratili. Ten duchovný boj, keď kňaz vedie takýto boj, keď muž chráni svoju rodinu, tak vieš, že si mužom. Žena vie, že má muža a nie nejakú padavku, ktorá ju bude ešte aj podvádzať. Toto je muž, svoju vyvolenú podvádza s inými. Vieme, čo niekedy robili s takými ľuďmi? A dnes je všetko v poriadku? Všetko je fajn? Máme 21. storočie? No výborne. Sa všetci za radom navzájom podvádzame. To nie je v poriadku. Diabol si robí svoje, príde pomaličky, ako taká voda zo skaly, poznáte. Pomaličky si tam tečie, my nič necítime a pomaličky umrtvuje. Až v tej pravej chvíli nastúpi. On vie a zaútočí a to možno poznáte z vlastnej skúsenosti. Tak to bolo v mojom živote a tak to bolo určite aj v tvojom. Kde sa odohráva ten najväčší boj? Predsa tu. Nie v našich pohlavných orgánoch, nie v srdci, ale tu je bojové pole. Tu sa všetko začína. Tu vzniká pokušenie. Úlohou diabla nie je posadnutie, ale pokušenie. Sú tu na to, aby nás pokúšali. A my tomu dávame zelenú, pretože všetci tak robia. Prečo by som nemohol? Veď sa vyspovedám, veď to nie je hriech. A takto sa pomaličky vchádza. Obzvlášť v sexuálnom živote, pretože je to najjednoduchšie a najpríjemnejšie. A tak to pokračuje. Začne sa s jedným pornom, s druhým, stlačame gombiky, celý svet má k dispozícii 2 milióny internetových stránok. A čo sa potom stane? Vieme, čo sa stane. Keď mi niekto povie, že pozerá porno, ja sa ho opýtam, či masturbuje. No, tak asi áno. A už máme Božika a hriech masturbácie. Pýtam sa ho, či sa z toho niekedy spovedal. Vravím mi nikdy. Tak nemáš páky. Chodíš na prijímanie? Nie. Tak sa nám otvára ďalšia väzba. Otvára sa nám diaľnica do neba vo svojom srdci, no pre satana, práve cez svetokrádež. Čo mi bráni, keď som v Poľsku, aby som si užil so ženami? Čo mi bráni, kto ma nájde? V Poľsku ma možno nenájdu, ale kde si inde? Musel by som odísť tak 3 mile od farnosti, lebo viem, že tam to nikoho nezaujíma. Ale viem, že jeden ma bude vidieť a druhý z toho bude ťažiť. Veď predsa nikto ma nepozná. Aj ty môžeš vybočiť. Nikto sa to nedozvie, ale pamätajte na to, že sú takí, ktorí vedia až príliš dobre a využijú to v pravý čas. Milovaní, ja kecam ako ukecaná hlava. Možno má niekto nejaké otázky. Dáme si prestávku.